Tak a máme tu ďalší deň v spoločenstve nášho žalmu, ktorý sa modlíme, aby sme dvíhali k Pánovi svoju dušu. Lebo deň čo deň je potrebné, aby sme ju dvíhali. Aby sme aj potom, že sme možno včera stratili to spojenie s ním, možno nás všeličo premohlo, aby sme dnes znovu vedeli povedať: K Tebe, Pane, dvíham svoju dušu. Tebe dôverujem a obnovujem svoju dôveru. 4. verš nám krásne hovorí však aj o tom, že Pán nám môže ukázať svoje cesty a poučiť nás o svojich chodníkoch. To nám hovorí, že ten, kto pozdvihuje dušu k Pánovi, ten nie sedí alebo klačí, alebo stojí na mieste, ale pozdvihnúť dušu znamená aj dať sa na pochod po jeho cestách. A tak nech aj dnešný adventný deň nás Pán učí chodiť po svojich cestách a nech nezostaneme na mieste, ale všetko nech robíme s ním a s dušou, ktorá je stále bližšie k Bohu vo všetkých cestách a na všetkých chodníkoch, kadiaľ dnes pôjdeme. Nech nás Pán teda chráni a nech si nás vedie k sebe.